Zdravím. Dneska som si spravil takúto návnadu zo silikónu. Namiešal som si túto farbu, takúto perleťovú. Takúto. Je to veľmi dobrá guma, taká mekučka. Veľmi, veľmi dobre pracuje aj v studenej vode. Ako tá tvrdosť gumy je veľmi dobrá. Som si namiešal takú strednú tvrdosť. Budem ju aromatizovať krevetou. Budem sa pokúsiť struhy nejaké. Včera ich nasadili, takže by trošku mohli byť ešte pri chuti. Uvidíme, že jak im bude chutiť táto návnada. A uvidí sa. Toto video by som chcel ako ľudí nalákať, aby si občas aj vyrobili svoju návnadu, vyrobili si niečo a na to skúšali chytať. Je to mnoho zábavnejšie a človeka to mnoho viac baví, keď si vyrobí niečo a na to ešte plus chytí. Čiže zábava je aj vyrobiť si a zábava je aj niečo na to chytiť. Takže zatiaľ. Tak takto to vyzerá v praxi. Dvojgramový jig. Ten jig som nafarbil na bielou, robil som akože oči čiernou fixkou. Uvidíme, jak to bude fungovať. Smrdí to parádne, už som to niekoľkokrát namočil do vody, že či to zmizne, a ten smrad vôbec nezmizol. Čiže dobre sa to napáchne. A tam niekto chytil akurát štružka. No, ideme vyskúšať, vláčiť. Vláči tu dosť ľudí, aj v struji sa to občas ukazuje, tak by mohol nejaký skočiť. Hneď prvý náhod už tam bol záver. Bomba, čiže funguje to perfektne. Takže stačí si len počkať. Jemne s tým treba takto klepnúť občas, aby to urobilo taký agresívny pohyb. Ale dá sa to ťahať aj rýchlo, pomaly, hociak. Thank you.
A zabudol som, že obstruhy sa ťahajú takto, keď vám môže porodiť pod vodu. Nesmie sa, vidí sa. Obstruhy sa takto musia ťahať. Chlapci z Trout Area by vám to ukázali, jak sa to presne robí. Len tuto toľko burín. Je tam. Takže nástraha funguje perfektne moja. Takže hovorím, treba si vyrobiť vlastnú nástrahu. Treba sa toho báť a pekné pstruhy prídu. Krásne chytený, pekný dúhak. Pekne to zobral. Hovorím, toto funguje také niečo ako jochu. Treba s tým trošku aj klepkať, alebo tak ťahať, je to aromatizované kreveta. Hovorím, funguje to, mal som že si 4 zábery, ale zrejme všetko boli úplne prcky. Takže ani jedného som nevedel nejak moc dobre chytiť. Takže tento je taký krajší. A keďže bol pekne chytený, tak ho aj pustíme. Nech trošku vyrastie, na budúci rok si chytíme väčšieho. No poď. No hovorím tak. Nástraha funguje. A už je preč. Dobre. Takže nástraha funguje. Len treba vydržať. Hovorím, tá aroma urobí strašne veľa, lebo guma je guma, pokiaľ to nemá chuť. Takže toľko zatiaľ. No, druhého pstruha, čo som chytil, tak akurát chvíľku predtým sa mi vybila kamera, nejak som to podcenil. Nedobil som si ju tesne predtým, než som sem išiel. Takže moja chyba, nevadí. Ryby na to berú, aromatizovaná nástraha. Zo pár atakov pstruhov vydržal, asi 4 zábery som mal, z toho 2 ryby som chytil. Len je ten taký najhorší čas, je pol desiatej, 10 hodín, vtedy absolútne neprestanú brať. Tak sú to ryby zo sádky, tak tie ryby berú viac menej tak ráno o 7, od 7 do 8, potom okolo tej 12 a dosť berú ešte o 3, pred 3. To viem, vtedy akože ich asi poslednýkrát pred večerou krmili, a vtedy akože sú veľmi žravé. No oplatí, uvidím, na to okolo tej 3 by som ešte na toto nachytal, tu určite len už sa mi nechce. A radšej si počkám cez týždeň, keby je trošku menej tých rybárov. Aj vám to odporúčam, že keď ste rybári takí, že čo máte radi kľúd a samotu, tak to určite vám teraz neodporúčam sem v nedeľu chodiť, skúšať na toto. Takže asi toľko. Neviem, čo by som ešte povedal.